Rodina ale stále verí, že zvuky, ktoré počuli, išli od Františka. Nad jeho rákvou vytiahli aj dôkazy. Šruby, tu je dokaz, že otec byl na truhlu a je to zlomené. Tu je normálne prasklina, tu je vidno, že klopal. Bol spotený a hneď keď tú truhlu zavreli. Áno, buchal. Od druhej skoro do 6. buchal. To je normálne škandál toto, že nie, keby dali skôr to tvoriť, áno, otec by žil. Zadusil sa, áno. Rodina nebohého požiadala pracovníkov pohrebnej služby, aby im otvorili rakvu. Chceli sa presvedčiť, či tam naozaj František je. Pracovníci pohrebnej služby potvrdili, že pitevná správa jasne dokazuje, že František v daný deň ožiť nemohol. Rodina však tomu neverí. Polamané to bolo. Tak znamená, že otec žil tam. Nemal červené líce, nebol spotený tak, ako sa to tvrdí na sociálnych sieťach, ale videli, že telo je už v štádiu rozloženia a nie je možné, aby takáto situácia nastala. Ja to tak nenechám, dávam trestné znamenie. Situáciu upokojil až kňaz, ktorý sa začal nad zosnulým modliť. Takúto situáciu ešte nezažil, aby neboštíka pochovával na druhý raz. No nezažil som takú situáciu ani vo svojom kňazskom živote, ani nejakou histórii, asi nepamätám, aby také niečo sa stalo.